Bývalá vysokopostavená poradkyňa Bidenovej administratívy sa v piatok počas svojej neverejnej výpovede pred výborom pre dohľad snemovne reprezentantov odvolala na 5. dodatok ústavy, informovala agentúra Fox News Digital. Annie Tomasini sa stala treťou bývalou demokratickou úradníčkou, ktorá bráni vyšetrovateľom, aby zistili, či známky údajného duševného úpadku bývalého prezidenta Joea Bidena boli zatajené jeho najbližším okruhom. Bývalá zástupkyňa šéfa kancelárie Bieleho domu bola videná, ako vchádza a vychádza z miestnosti výboru za menej ako hodinu, pričom novinárom ani raz nič nepovedala. Zdroj oboznámený s diskusiami pre Fox News Digital uviedol, že sa niekoľkokrát odvolala na 5. dodatok ústavy, čo pravdepodobne viedlo k unáhlenému stretnutiu. Samotná Tomasini však na otázku agentúry Fox News Digital, či tak urobila, neodpovedala. Comer zamietla Bidenovú požiadku o pozastavenie vyšetrovania utajovania. Vyhadzuje každú výmovinu. Zdroj uviedol, že Tomasini sa odvolala na 5. dodatok ústavy, keď sa jej pýtali, či jej Biden, člen jeho rodiny alebo ktokoľvek v Bielom dome nariadil, aby kedykoľvek klamala o jeho zdraví. Zdroj uviedol, že sa tiež odvolala na 5. dodatok ústavy, keď sa jej pýtali, či niekedy radila Bidenovi ohľadom nakladania s utajovanými dokumentmi nájdenými v jeho garáži, či jej Biden alebo ktokoľvek v Bielom dome nariadil, aby ukryla alebo zničila utajované materiály nájdené v dome alebo kancelárii bývalého prezidenta. A či sa niekedy sprisahala s niekým v Bielom dome, aby ukryla informácie týkajúce sa obchodných vzťahov rodiny Bidenovcov. Fox News Digital oslovila Tomasiniho právnikov, ale odpoveď sa jej okamžite nedostala. Comer potvrdil, že sa odvolala na právo nevypovedať vo svoj prospech vo vyhlásení po výpovedi, hoci sa osobne nezúčastnil stretnutia vedeného personálom. Dnes sa tretí svedok v našom vyšetrovaní zatajovania kognitívneho poklesu prezidenta Bidena a neoprávnených výkonných opatrení odvolal na 5. dodatok ústavy. V súčasnosti existuje vzorec, že kľúčoví Bidenovi dôverníci sa snažia chrániť pred trestnou zodpovednosťou za toto potenciálne sprisahanie, povedal Comer pre Fox News Digital. Je neuveriteľné, že pani Tomasini a ďalší odmietajú odpovedať na základné otázky o spôsobilosti prezidenta Bidena slúžiť. Je potrebná transparentnosť a zodpovednosť a budeme naďalej hľadať pravdu a skúmať možnosti, aby sme získali odpovede, ktoré potrebujeme. Tomasini je treťou bývalou predstaviteľkou Bidenovej administratívy, ktorá sa pred vyšetrovateľmi výboru dostavila na základe predvolania a celkovo 5. Mala sa v piatok dostaviť na dobrovoľný prepis rozhovoru, ale asistent výboru predtým pre Fox News Digital povedal, že Tomasinini právnici požiadali predsedu výboru pre dohľad snemovne reprezentantov Jamesa Comera, republikána za Kentucky, aby vydal konkrétne predvolanie. Obaja predchádzajúci úradníci, ktorí sa dostavili na základe predvolania, bývalý lekár Bieleho domu Kevin O'Connor a Anthony Bernal, dlhoročný asistent bývalej prvej dámy Jill Bidenovej, sa tiež odvolali na 5. dodatok ústavy. Comer vyšetruje obvinenia, že Bidenovi bývalí najvyšší asistenti Bieleho domu zakrývali známky jeho duševného a fyzického úpadku počas jeho pôsobenia v úrade a či boli nejaké výkonné opatrenia nariadené prostredníctvom automatického pera bez plného vedomia prezidenta. Bidenovi spojenci sa proti týmto tvrdeniam postavili tvrdenia. Krajne ľavicová Firebrand tvrdí, že nikdy nemala obavy o Bidenov duševný stav, pokiaľ sa vyšetrovanie snemovne kongresentov v rozhovore pre The New York Times vo štvrtok Biden potvrdil, že každé rozhodnutie urobil sám. Republikáni však opakovane obvinili tých, ktorí sa doteraz odvolávali na 5. dodatok, z úmyselného skrývania dôležitých informácií o bývalom prezidentovi, aj keď ich právnici tvrdia, že to nie je priznanie viny. Zdroj oboznámený s uvažovaním Bidenovho tímu označil vyšetrovanie republikánov v snemovni reprezentantov za nebezpečné a pokus o očiernenie a zahambenie. A ich nádejou je, že sa objaví čo i len jedna malá nezrovnalosť medzi svedkami, aby Trumpovo ministerstvo spravodlivosti stíhalo jeho politických oponentov a pokračovalo v jeho kampani pomsty, uviedol zdroj.